Tak a sme na mieste Driving Academy Slovakia Ring. Ideme nájsť miestečko na parkovanie. Na torznú dlhosť to má 0,0, tie sedačky sa hýbu. Ale ako nemám kvôli ťažisku, ja to mám kvôli veciam, čo sa nakladám do toho auta. Ako dopadol najnovší podcast? No, dopadol dobre. Takže ono vlastne my keď sme dokončili... Koľko followerov? Čo ja viem, podcast nie je ešte von. No, to akože tá myšlienka toho podcastu vznikla po pretekoch, alebo ako to teda mali v plánoch, ale nám zavolali asi týždeň po pretekoch, že či by sme sa akože nepozvali nás do podcastu, lebo vlastne spovedajú všetkých členov týmu Dodos. No a každého sa pýtajú niečo iné. Prvý bol manažér týmu, však Maťo Vojtec s Komovou. No a potom som bola ja. A akože mňa sa viac menej pýtali na to, že aký je to prestup z slalomu na kopce, aké to boli feelingy v Jariske, hej, ako som sa to dozvedela, samozrejme, že ako idem jazdiť, ako to prebiehalo od samého začiatku až po koniec. Lebo tak vlastne, vieš, ty prídeš, máš úplne nový koncept auta a musíš sa s ním zoznámiť. No a ešte sa ma pýtali na ten koncept, že z kokpitu za volant, lebo vlastne po mne išiel Kristian Rodriguez ten Sim Racer. Takže sa pýtali celkom dozaj na to, hej, že aký mám názor na Sim Racing, či to má zmysel a tak. No a tak, akože bolo to dobré. Celé to bolo také dôležité. A na včerajšom slalome pomohlo ti to? Mentálne, ale Tak ako? tak keď človek, vieš, keď si proste Psychicky? Alebo aj technicky? ale keď si proste vo vyramovanom aute, že prvýkrát, že si staneš naozaj že od toho závodného špeciálu a si tam pripútaný a cítiš všetko na tom aute, tak ešte sa postavíš na štart, štartuješ, ty musí nič neriešiš, cítiš len to, aby si proste prvýkrát, keď ideš tak, aby si to auto hlavne neposlal strate, lebo tak ako to robí totálka. No a vieš, v tej rýchlosti na tom kopci, kde nemáš skrátka priestor žiadnu výbehovú zónu, aby si preto niečo, aby si mohol robiť nejakú proste vykonať chyby najmenšej, tak ťa to dosť naučí vlastne hneď v ten moment pocitovo ostrejšie reagovať. Lebo zase ten Yaris je taký, že on je dosť vrátky, ten zadok mu rád bude dávať, keď to preženieš. Takže vieš, napríklad ty, keď máš nejaký prejazd nejakou ostrejšou zákrutou, tak on mal takú tendenciu, vieš, nabíjať si zo zákruty, keď si mu udrel, trochu ten zadok ako tak pustiť do von. No a to ako rýchlo sa ten človek naučí tie korekcie. Aj to ako fakt, že rýchlo reagovať na to. Celkovo sa to akože oplatí ako skúsenosť. Tak držím palce. Díky, Erik. Ja ti držím dnes. Dnes to bude lepšie. No dúfam, že mi nevypne turbo, ani Filipovi. Lebo ako už asi neviem, čo by som robila. Asi by som to potvoje neskočila, keď to vypne znova. Na vine bola tá jedna opakovačka. koľko gramov, respektíve
Čo nové pneumatiky? Veľmi dobré? Najlepšie? A nová prevodovka? Zabieha sa. Ako prebieha taký zábeh? Na solo sa ide na... Áno, výborne. A čo stojí? Nádhera. 57 km na salome. My musíme jazdiť a tak si bráňa tu ani nechci. To je ľúbo, čo? No, neviem čo robí, ale si je brzdelný, ale tak... Dobre, idem ťa natočiť, ak budeš driftovať okolo tej budy. Aj na tom je. Dobre. Takže máme tu Romana na štarte. Som zvedavý, ako mu to pôjde. Má úplne nové Nankangi AR1. Novú prevodovku. Stará sa mu rozbila troška. Tak všetko zábehu. Tak poď, Romane. Dobre, všetko vydržalo. Nie sú drifty. Takže ideme na tretiu ostru. Roman ma teda zobral so sebou a uvidíme, aký bude rozdiel CRX versus 370, vyše pol tony rozdiel vo váhe a uvidíme zážitkové, jak to bude. Verím, že to bude zábava so zadnokolkou. Uvidíme medzi tými kuželami, ideme na to. Neoklameš kamec, ale ani kruťak, akože štart bol šupa. Zadok. Ajaj, dvoječka. Krása. Dobre. Tá bola naša. Hovoríme o kuželke. Za dva. Paráda. Kokos. Ale drží aj toto dobre. Tá váha cítiť. Je to cítiť. Je tam rozdiel. Nevadí, ale Roman s tým bojuje. Ide sa na to. Kopeček. To sa letie preťaženia. Šupa. A ten bol asi tiež hač. Prostý. A chrbtica. Kokos. A hrneme troška, nevadí. Dobre. Ty Váďo. Ďalšia sauna. Dneska vypotím 3 kg aspoň. A čo som sa dozvedel pred chvíľou, presadám, dobre, nového SK, už sa teším. Nadarek. Čaves, čaves. Pozerám, že bordová Miata sa zasa pokazila. Ó, to je smutné. No nevadí, počkáme si na štarte, ale my nie sme dôležití. Dôležitý je jazdec. Kde si? Vidím ťa. Dobre, dobre, si tam. Pripravená druhá ostra? Druhá ostra. Máme tady další auto s technickou závadou už jako Tak, gumy nemajú čo rozprávať, gumy majú robiť to, čo ty chceš. No však uvidíš, idem ťa potočiť tak zvonka troška. Tak sa darí. Dúfam, že ho teraz nenatlačia na ten obrubník ako predtým.
Tak akože... Sem do stredu. Už to majú natrénované, tak môžu si to zopakovať. Ale dneska tie miaty nejak klakajú, počúvaj. No ani nehovor. Kokos, jedna cez budu, druhá tlačeňať. Pravda, no. Kokos. No, čo hovoríš takto z pohľadu pozorovateľa? Akože fajn, ja sa opalujem, chodím si. Chilloutíček. Hej. Už som dohodnutý, pôjdem si sadnúť do GTIčka, čo má Martin Bojčane. Takže, tu máme miatku. A motor mu išiel? Tak niečo iné tam bude, nevadí. Ja užívam si prostredie. Fajne. Tak jak sa dá. Tak zatím. Serus. Takže teraz tu máme druhýkrát Civica Type R v 9. generácii, ale momentálne zavolám to majiteľka Silvia, plnohodnotná členka nášho tímu, Žekovalský. Tak už sa ide na to. A Silvia, to bol slabý štart. A chce mať viacej za uši. Koľko máme? Čo hovoríš v pojazde? Čas celkom solidný sme zhodnotili aj s Peťom. No čo, ja viem, či bol solidný, tak bol ale akože celkom ma to fascinuje, že na tej dvojke sa to dá zajazdiť. No, popravde som chcela rovno povedať, že tá teória o dvojke asi nebude úplne povedať, lebo vlastne v tom prvom vrácaku, čo ideme kde sa to rozdeľuje tá trať, tak vlastne tam som išla na dvojke a je to proste po 2,5 je to naozaj skapať. No to je mŕtve. No a v tom vrácaku vzadu, keď sa vraciame z prvej pasáže do druhej, tak vlastne tam som dala jednotku, je to mnoho živšie. No tak jasné. Lenže keď tam prichádzaš, tak ešte kým tam tú jednotku založíš, potom pridáš vlastne, zasa to začne príliš hrabať. Že či to není na tej dvojke, že tam proste položíš tú podlahu a sa to rozdýcha proste postupne. Ťažko povedať. No teraz to mám úplne ťažké, lebo ja si musím spraviť len jeden už dobrý čas, inak som mimo úplne. Lebo som si dal kužel, keďže som postihnutý a večer si budem asi lámať ruky dokaz niekde. Nie, no je to také diskutabilné, no ja pôjdem napríklad... Ja by som išiel na tom mieste takisto asi, ne? No neviem, lebo mne sa... Tak pozri sa, že ak idem agresívne ja a aký je ten časový rozdiel malý. Tak reálne koľko tam je sekunda? No, to je málo. Vieš, to môžu byť aj to, že ja niekde neskôr zabrzdím, vieš. Je to diskutabilné, no, že to vypadá, že sa to akože ja som videl tie otočky, že to auto ide pomaly, ale vieš, ten rozdiel medzi nami v čase je dosť malý. Na to, že ja tam letím všade jedna jednotka a ide to dosť agresívne, takže neviem, či asi dám vabank, skúsim to na dvojke proste prejsť, jak čurák úplne pomaly. Vyjde. Akože určite viem, že vzadu keď vychádzaš vlastne z tej rozdvojky, už do tej poslednej pasáže, tak tam som zbytočne vypustila klín. Ale už akože fakt, že som vidí pod klínom. Ale tak zase potom som bola taká, že či zase budem mať ten blbý pocit v tom S-ku pred tou zákrutou, že či proste zase bude tá adaptivita taká blbá, že sa to bude nakladať. Ale bolo to lepšie. A gumy boli dobré, nie? A ja som sfúkoval aj. Boli dobré, tak rozhodne sa dá, no. Ešte tak uvidíme poslednej, no. Tak ja tam mám 3 pasáže. No dneska máš aj doublera? No, dneska mám aj navigátora a aj všetko. To v jednom? Ideš znovu? Sa ho snažím motivovať, že dlho nešiel na tom aute, tak nech sa spamätá, však vie na tom. Mal by som si vstúpiť do svedomia asi.
Prečo čo sa deje? Cinquecento to otočil do vody, ale... Nie, Cinquecento. Cinquecento, Ja som akurát hovoril Silvii, že keď išiel okolo ten 4G-čkový Civic červený, že ten má hlbokú históriu. A že niečo o tom budeš vedieť. A nielen ja, všetci zainteresovaní. Idem na to. Ideš na to, čau. Vidíme Filipa, ako ide jazdiť. Daj za uši, daj jej! Čo na to majiteľka? Ja sa teším. Hlavne nech netrafí kužel. Máme tu ďalšieho platného člena našeho týmu. Ideš sa povoziť? Stíham to? Tak ja ťa idem natočiť zvonku, lebo ešte nešli natočili zvonku a každého platného člena našeho týmu točím. Aha. Tak idem na to. Potom načelníš, poviem s tebou. Dobre. Tento tým bol dobrý, ne? Tak predsa som sa dostal na palubu Hondy CRX. Vieš ty prečo? Vidíme opakovačku. Cinquecento to otočilo. No, to tak našeho Maťka to zastavilo. Tak ideme opakovačku a vedem sa ja, lebo challenge je istý. Či sa tam dostane. Tak sa ideme zabaviť. Tak sa teším. Fú, ale teploté, zapni klímu. Mám? Fú, no, kokos. A ideme na to. Idem sa držať. Gubi! Kokos. Nie chcú brzať to. Ty vole, ideme zadkom! Šupa. Kokos. No mal si pravdu, na začiatku držať dobre, ty gumy skvelo. Som zvedavý, čo to bude na konci. Ty vole. Tak hej. Kokos, jak to tam rveš? Krása. Bez brzdenia, tak sa mi to páči. Kokos, že pod plynom. Nádhera. Ne? Krása. Dobre, a výjazd na kopček. OK, paráda. Však toto je závodný stroj, počúvaj. Jaká séria. To je stroj na zavodenie. Šupa. Fuj. No ale teplotu je statne. 1:41, to je dobrý čas, či? Piču čas. To je pomalé. Jo. Ale máš videjko. Teplotu je. Sauna hotová. Nemusím si platiť saunu, stačí sem do auta. Tu máme Shortyho, ktorý v podstate nemusí bojovať teraz o nejaké umiestnenie, lebo však je to challenge a tam vieme, jak to dopadne. No ale tak držíme palce samozrejme. Je to čisté bez kuželov. A potom do toho challenge, nech sa to nedarí. Idem trošku provokovať.
Nech ti to tretie miesto vyjde. Shortyho challenge. Tak sme sa práve postavili na štart. Počkáme na činovníka, kým nám dá pokyn. Počkaj, ja si teraz nepamätám trať. Doprava, drifty, potom doľava drifty a nech je to zábava. OK, čiže chceš, aby som bol drifty, dobre. Tak. Startuj po sebe. Ja som vedel, že to bude dobre. Toto preťažené tiež sú brutálne. Jak tak mohol prejsť? Neverím, že tak môže ísť. Kokos. Asi jedna. Dvojka trošku zaspala, ale nevadí. Doženeme to. Oj, ty kokos, to sú preťaženia. To jak tak môže ísť? Ja sa len zadýcham, že sa držím na sedačke. Kokos. Čo ti šlape? To neuveriteľné. 36, poď. 36? Yes. Ty vole. Tak to sú emócie a čas a všetko dokopy. A to vie spraviť asi len Braňo. To akože... S2000 Braňo, ale si čokoľvek, však sa aj do Braňo, či do Romanovho Zetka, keď si sadol. Nikto neveril, že sa to dá. Fuj, dobre, ja som spokojný. A ty? Aj ty. Spokojnosť. Konečne šťastnú chvíľku, challenge, máme prvé miesto, prvý. Tak Branislav taktiež prvý a Erik, keby nezhodil kužel, tak je druhý, ale bohužiaľ tretí Erik, ale nevadí, tretieho na tretie. No super. Rada, tešíme sa. A Filip? 10 Really? Asi starne chala veľa čo. To tie bicykle. Je vítězství dnes v kategorii S1, protože to putuje do rukou obrovské překvapení Martina Magáta! No prostě někdo by měl co dělat s tím jeho. Cenu určuješ ty. Já už se na to bych chtěl rozhodně. Gratuluju. Prosím, velký potlesk, asi dva dneska od první jízdy. Byť tam byly dneska 2 penalizace, ale i tak to udržel challenge, tam se rozhodl a ustřelil úplně vítěz třídy S2 dnes, Branislav Goga. Krásná práce třídy S2 opět, Ríša Šimoník, můj horký kuň. Nesklamal mě, Ríšo, kdybyste věděl, kolik já... to je, za mě to je úplně poprvé, já jsem to ještě nezažil. Je to tak, Filip Malichar za branami challenge, za mě taky, samozřejmě úplně poprvé. Kokot! Myslím, že ostatní pochopili, Ty jebanci! Piče. Počkaj, on si sa, čo dostal headshot, ten si zavolal Kokos! Ja tomu neverím, to sú podľa mňa nejaké roboty, ty kokos, kámo. Hovorím, čistý Black Mirror. Ochrana Slovakia ringu.
vidíš.